Ahoj. Tak niečo tu predsa aj dneska máme. A v podstate, ja viem, človeku by sa už pri tom, čo teraz momentálne idem povedať a čo vlastne sa deje už dlhodobo, tak v podstate človeku by sa už asi otáčali panenky, alebo ako to nazvať. No lebo ako je ako ten, ja neviem, eh, ten pán, ktorý povedal, čo je veľa, to je málo. A ono to tak už naozaj, už je to až otravné, by som povedala, hej, čo sa týka toho muža, ktorý tu tak bojuje s tým svojim egom, že to je až neskutočné, aké nánosy ega ten človek jednoducho má. Ale je to tak, no. A samozrejme, že tí, ktorí to už vzdali a jednoducho nečakajú na tú svoju osobu, posunuli sa ďalej, začali si možno aj niečo iné, niekde inde, je to v poriadku samozrejme. A pre tých, ktorí stále majú v tom srdci túto svoju osobu, ale taktiež sa posunuli kvôli sebe, nie kvôli nemu, ale urobili to pre seba, pre svoj kľud, ale v srdiečku ho stále majú a niekde tam stále veria, že čas ukáže a to, čo vám patrí, k vám príde, ak to tam patrí, tak vám iba poviem, že stále drží kontrolu tá osoba, hej? Stále tam drží tú kontrolu, bojuje tam v podstate o to udržanie si tej kontroly, nakoľko je to pre neho ťažké, možno až nepredstaviteľné, že by sa tomu otvoril, keď si to predstaví, že by sa tej láske teda s vami, pretože zasa pozor, hej, to, že je medzi vami ticho, alebo že nie je tam nič viditeľné, neznamená, že on necíti. Tento chlap cíti a cíti, povedala by som, že veľa. Ale on, keď si predstaví, že by sa tomu poddal, tak on má z toho neuveriteľný strach. Strach, že sa proste zblázni kvôli tej láske. Že proste zmenší sa, stratí kontrolu, budete ho mať akoby v hrsti, bude takým akoby, že sa stane jednoducho takým, ale to sú len tie jeho také tie, to je proste jeho ego, ktoré mu hovorí, ale veď ty si chlap, ty si jednoducho, ty tuto sa nepodliehaj tu citom, pretože ak ťa ona chytí v podstate do pasci, hej, tomuto ego hovorí, ak ťa ona chytí do tejto pasci, tak ty už potom spravíš pre ňu všetko, ty budeš proste z nej tak v prdeli, že ona si s tebou bude točiť, nakoniec ťa odkopne, budeš všetkým na smiech, proste mu toto ide hlavou. To je ten problém. Ale ako tak vy s tým nemôžete nič, hej? No lebo tak čo s tým môžete robiť? Prísť za ním a hovoriť mu, že joj, to takto nebude, ja ťa budem milovať, uvidíš, no to sa nedá, hej, samozrejme, že nie. Takže vašou úlohou nie je v podstate tu v tomto robiť absolútne nič. Len jednoducho ísť ďalej si v tom svojom živote, pretože on tam potrebuje cítiť, že je to bezpečné. Pretože vy, keď ho tam nebudete nejak akoby sa snažiť presviečať, vy, keď proste nebudete mu tam dávať takéto presvedčenia, že neboj sa, toto bude takto a uvidíš a ja som verná žena a ja toto a ja tamto, tak tomu nedá nič, pretože on to potrebuje cítiť energeticky. Takže práve preto vám hovorím, že úplne, že nebojte sa vypadnúť úplne z toho jeho života, pretože tam on potom vlastne sa začne akoby báť, že o vás úplne prišiel, že necíti to spojenie a tam by sa potom vlastne mohol. Áno, ja viem, ono to už trvá akože dosť dlho,
Ale ak má vzniknúť nejaká skutočná láska, kde vlastne, keď sa tento človek otvorí, tak to už potom bude stáť za to, pretože tam tento človek, keď už potom povie milujem ťa, tak to už nebude len o slove, hej, to už nebude len, že aha, on mi povedal, že ma miluje, tam budete mať voči nemu tú dôveru, pretože tento človek sa nedá len tak ľahko, hej, on potrebuje proste mať ten pocit, že je to naozaj tak, že je to obojstranné, že nestačí mu, že vy mu poviete, ja ťa milujem, on to potrebuje ako dôkaz v tom, že na neho nebudete tlačiť a že si pôjdete svojou cestou. Pretože on v tom začne vlastne kukučkovať po vás, že kde ste. Pokiaľ by ste to tak nie, že pokiaľ by ste tam pretrvávali, vypisovali, snažili sa, poďme sa stretnúť, poďme sa porozprávať, výčitky mu dávali, jemné manipulácie s tou situáciou, tak nič. Nič sa nestane. On sa tak zlakne toho celého, že on zdúchne úplne. Proste obuje si korčule a vyšmahne niekde preč. No to vôbec. To je človek, ktorý je emocionálne uzavrený, takže tento potrebuje jedine, čo je liekom na neho, je jedine netlačiť a jednoducho, pozrite sa, pokiaľ vy teraz ste v takom štádiu, že ja momentálne proste nedokážem si nič začať s nikým, pretože ho mám v srdci a keď si predstavím, že by som sa mala dotknúť iného, alebo že by sa ma mal dotknúť iný, tak jednoducho nebudem to robiť, pretože ho mám stále v hlave. No na čo by som to robila? Pokiaľ ste v tomto štádiu ohľadne vašej osoby, tak jednoducho to ani nerobte. Nezačínajte si s nikým, ale zasa tiež sa nenechajte zatracovať týmto celým. Proste žite pre seba. Buďte tu pre seba. Kým sa pohnú opäť ľady. Povedala by som, že no proste on potrebuje cítiť, že môže byť vlastne akoby teraz momentálne sám so sebou, pretože on si tam v podstate všeličo možné dumá, rozmýšľa, premýšľa a on tam nechce ten tlak cítiť. Ten mu nepomôže nijak, ten tlak od vás. To je ako poď, no, veď ja už chcem byť s tebou, neviem byť bez teba, hej, proste on to nechce to, nepotrebuje to. Lebo on nechce, aby on bol zodpovedný za vaše šťastie. A je to tak správne, zasa keď si to tak vezmete. Pretože vy máte byť zodpovedná za svoje šťastie, nie on. A on nechce zobrať si akoby na svoje bedrá ten pocit, že nesmiem ju sklamať, lebo ak jej zlomím srdce tým, že jej akoby nesplním jej očakávania, no proste necíti sa on ešte tak silne, hej? Nemá tam také ešte sebavedomie, že by on bol nejakým, neviem, hej, Rodrígom. No proste neviem. Takže ono v podstate je nutné, je treba nechať ho, nech si robí tie svoje kroky. Aj tak, pokiaľ nedokážete zatiaľ byť s niekým iným, tak proste nechajte ho, nech si robí tie kroky. Pokiaľ ho máte naozaj v tom srdci a proste veríte tej vašej láske, že dojde k tomu. No. A verte tomu, že on keď bude cítiť, že je pripravený, tak on spraví ten krok aj sám. Ja viem, už to trvá, ale proste ono to nie je len o ňom, je to aj o vás. Stále to budem opakovať. Tá vaša trpezlivosť, to je jednoducho jemná stabilita. A ona mu ukazuje, že vlastne môže dôverovať bez strachu zo straty tej jeho kontroly, hej, ktorú on tam neskutočne potrebuje. Nerobte nič, čo by ho mohlo akoby proste nepíše, je tam ticho, je tam v podstate taký ten ignor. Neberte to v zlom, hej? Nevyvolávajte zbytočné konflikty, nepúšťajte sa s ním do nejakých hádok, kde by ste mu niečo vyčítali, ale ani nepotláčajte samých seba. Nepotláčajte svoje city. Nehovorte si, že nič k nemu necítim, nech proste kašlem na neho, keď to tak nie je.
Nerobte to. Ak to tak nie je, a ak to hovoríte len akoby z hnevu, že neprichádza, tak to nerobte. Radšej potom, lebo to je akoby ste vytláčali na neho tie svoje pocity. Jednoducho, no, čo vám poviem. On vás cíti veľmi hlboko, ale nechce si to priznať. Nie, alebo možno, že to už má priznané. Ja si myslím, že hej, má to priznané sám pred sebou určite, ale on to ešte nechce otvorene prejaviť. Nechce to prejaviť, no. A ono to potom vyzerá, tá dynamika medzi vami ako napätie alebo nejaký odstup, ale ono v skutočnosti je to vlastne silná vnútorná príťažlivosť a spojenie. A ak necháte tú energiu plynúť v tej vlastne akoby v tom prirodzenom prúde, pretože toto je presne to. Toto je ten prirodzený prúd, hej, diania. Aj osobné výklady, keď robím a vyjde niekomu vlastne karta mírnosti, kde sa veci dejú prirodzene, tak toto je presne to. Prirodzený prúd. A ten ide pomaly. To je jasné. Ale vyvíjajú sa veci vlastne prirodzene. Tak, ako majú. Aj keď ide pomaly, ale vždycky niekam vedie. No a ak vlastne necháte tú energiu plynúť, tak je vlastne veľmi veľká šanca, že on sa postupne naozaj otvorí. Ale musí to byť jeho tempom. Takže tak. On tam má tie emócie, má ich tam veľmi, veľmi hlboké, aj keď ich radšej neukáže, no, len aby nestratil tú kontrolu. Viete ako, čo vy viete, koľko on tam má nánosov, koľko on tam má blokov, že mu to takto dlho trvá, hej? Táto kombinácia vlastne týchto kariet tu, týchto energií, ono to vlastne je o tom, že ono učí vás to trpezlivosti, jemnosti vo vzťahu, nechať toho druhého byť, bez nejakej nutnosti meniť ho, otvoriť tam ten priestor pre lásku. Aj keď je momentálne tie dvere sú zatvorené, alebo je ticho. Keby mohol povedať, tak by povedal, že cítim, ale neviem, ako to mám ukázať bez toho, aby som stratil kontrolu. On sa nebojí vás, on sa bojí sám seba. To je to. On tam má, ináč prežíva si tam teraz momentálne pocit, že prehral. On vie, že on si je veľmi dobre vedomý, že mu na vás neskutočne záleží, že vy ste vlastne človek, ktorý mu prišiel do života a taký už nikdy nepríde. On tam momentálne má pocit prehry a veľkej takej tej ľútosti, že kvôli sebe, kvôli svojej nejakej neschopnosti môžem o ňu prísť. On verí, že vy to zvládnete, že vy počkáte, pretože on nerobí nič zlé, hej? On proste len bojuje sám so sebou. Takže on aj napriek tomu, že cíti veľa, tak je vlastne tak v takom ústupe. Pretože on to potrebuje tiež spracovávať. Dobre, no. Takže asi tak. Tak fajn, tak treba ho nechať, nech si ide tým vlastným tempom. Je to proste prirodzený prúd, ktorý vedie k tej láske, k nejakej tej podobe tej lásky, kde to bude. To už potom, keď toto cvakne, keď toto zaklapne a cvakne, že vás to svojím spôsobom ostane to vo vás, nedovolí vám to jednoducho akoby ísť za niekým iným, pokiaľ vám to dovolí, hej, že pokiaľ vy tam máte to nie je chyba, ani to nie je zlé, pokiaľ vy
na tejto ceste ustúpite, zapáči sa vám niekto iný, splanie niečo, OK, tak toto nie je pre vás, akoby, ako vám to poviem. No proste, keď sa to stane, že sa vám niekto iný zapáči, dáte niekomu inému šancu, tak proste toto celé sa zmení, hej? Ale pokiaľ vy ho tam máte v tom srdci, vy viete, že to je on, že je to muž vášho života a jednoducho stále tomu veríte, ale nie v naivite, hej? To nie je naivita. Len proste viete, že nejde to, no, proste neviem byť s iným chlapom. Teraz momentálne nie. Ja neviem, možno, že časom bude všetko úplne ináč, možno, že časom príde, ak sa on nijak akoby nehne, možno, že časom príde niekto iný do toho môjho života, kto ma zaujme. Ale zatiaľ je to takto, že ja momentálne cítim, že to neviem a nedokážem. Tak netlačte na seba, hej? Ale pokiaľ sa vám to stane, že sa posuniete k niekomu inému, OK, aj to je v poriadku. Ale toto, čo je tu, keď cvakne a vydrží to aj jedna strana, aj druhá strana s tou láskou v srdci, tak tam vznikne veľmi silný koreň tej lásky a vlastne v podstate to bude bezpodmienečná láska. Toto. Tu sa rodí tá bezpodmienečná láska. Ak to uhne z tejto cesty, to neznamená, že urobil chybu. Proste všetko je vždycky tak, ako má byť. Takže tak. No, tak fajn. Tak čo je dneska? Pondelok. Ty kokos, dneska je pondelok. No dobre. Takže tak ja vám prajem pekný pondelok. Zajtra mám narodeniny, takže sa teším. A ešte vlastne, pokiaľ ste, ešte dám také pozvaníčko, pokiaľ ste v znamení baran, bík, tak a chcete taký mini narodeninový odkaz od vašej dušičky, lebo tam vlastne v tom narodeninovom odkaze posielam vlastne odkaz duše, tak mi môžete napíšte mi svoj dátum narodenia, napíšte mi váš e-mail a pošlite mi doklad o pozvaní na virtuálnu kávičku a v deň narodenín si potom môžete pozrieť tento odkazík. No a pokiaľ chcete ísť do rituáliku na rúžový spln, ktorý nás čaká 1. 2. apríla, tak samozrejme môžete mi napísať a takisto potrebujem vidieť, že ste sa naozaj zapojili tým pozvaním na tú virtuálnu kávičku. A ten rúžový úplnok je krásne silný. Je to jeden z najkrajších úplnkov celého roka a vlastne celá tá jeho príprava, ale to dostávajú len tí, ktorí sa, nedávam to na stránku, dostávajú to len tí, ktorí sa zapoja energeticky, pretože ja tam pre nich potom vlastne držím to pole a majú tam krásne vlastne otázky na vypracovanie a celý je taký krásne zladený do rúžova. Je to veľmi milé, príjemné a ide z toho dobrý pocit a teším sa na vás, že si opäť spolu tento rituálik spravíme a tak fajn. Tak ja idem poriadiť toto moje doupie, lebo tu mám riadny brloch. No a potom do roboty. A večer budem samozrejme robiť ešte osobné výklady. Takže tak. Zajtra sa ozvem. Pa, pa.